Jednou z najčastejších obav, ktorú vyslovujú školy, ktoré uvažujú o tom, že by prešli na slovné hodnotenie, je tá obava, že s tým bude veľa práce. Možno by ste čakali, že teraz poviem, že nie, nebojte sa, nebude s tým veľa práce. Neurobím to, lebo by som klamal a neklamať nechcem. Pravda je taká, že áno, so slovným hodnotením je pre učiteľov viac práce ako so známkovaním, s klasifikáciou, ale treba k tomu dodať pár vecí. Tak za prvé, to slovné hodnotenie má veľa benefitov a keď sa zamyslíme nad tým, prečo sme vlastne vôbec v tej škole, čo je poslaním celej tej inštitúcie, tak by sme mali byť ochotní robiť aj isté veci, s ktorými je trochu viac práce, ak tie benefity sú výrazné a teda stoja za tej viac práce. Druhá vec, chcem odporúčať riaditeľom škôl, aby zvážili, keď sa prechádza na slovné hodnotenie, aké iné činnosti tých učitelia možno nemusia, aké iné činnosti tým učiteľom odpustiť alebo ako inak zorganizovať prácu v škole, aby ten čas, ktorý budú navyše venovať slovnému hodnoteniu, ušetrili tým, že sa zrušia niektoré iné činnosti. Ďalej platí, že je s tým veľa práce možno prvý, druhý rok, keď si na to škola zvykne, tak už si nájdete ten optimálny spôsob, ako to robiť. Už keď to budete písať 3., 4., 5. krát, už vám to určite pôjde rýchlejšie. Je to zvládnutelné. Máme na Slovensku školy, ktoré slovne hodnotia 30 rokov, 10, 20 rokov a tí učitelia fungujú, žijú, pracujú, zvládajú to. Takže aj ich skúsenosť potvrdzuje a ukazuje, že to zvládajú. A keď to tak dlho už robia, tak to znamená, že napriek tomu, že videli v tých prvých rokoch, že je s tým trochu viac práce, tak asi videli, že tie benefity prevažujú, lebo s tým neprestali a pokračujú s tým proste ďalšie a ďalšie roky. Ďalej treba tiež povedať k tejto téme, že to zaťaženie pracovné bude rozličné podľa ročníkov a predmetov. Na prvom stupni je tá situácia pomerne dobrá. Elementaristi učia málo žiakov, vlastne každý učiteľ na prvom stupni učí spravidla jednu triedu, čiže povedzme 25 žiakov. A navyše je s nimi veľmi veľa času, je s nimi celý školský rok. Takže pre učiteľa prvého stupňa nie je problém napísať 25 slovných hodnotení na žiakov, ktorých veľmi dobre pozná. O čosi horšia situácia je na druhom stupni, kde napríklad učiteľ matematiky, slovenčiny, angličtiny učí nie 25 žiakov, ale učí 100-150 žiakov, tak tí sú na tom samozrejme horšie. A úplne najhoršie sú na tom učitelia na druhom stupni, ktorí učia predmety s malou hodinovou dotáciou týždennou, čiže typicky dejepis, občianska, čo sú jednohodinovky, pretože tí, aby mali naplnený úväzok, musia učiť veľmi veľa žiakov. Ja som poznal učiteľov, ktorí učili 300-400 žiakov, a zároveň sú s nimi veľmi málo, sú s nimi 45 minút týždenne, čo je málo na to, aby tých žiakov lepšie spoznali. Takže celkom rozumiem tomu, že nejaký občiankár na druhom stupni základnej školy má hrôzu z toho, ako má písať slovné hodnotenie na 400 žiakov, alebo 300 žiakov, ktorých skoro ani nepozná. Takže, a teda aj keby ich poznal, tak samozrejme to pracovné, tá záťaž napísať 300 hodnotení a napísať 25 hodnotení je úplne iná. Takže zhrnutie, áno, so slovným hodnotením je trochu viac práce, ale tá práca je vyvážená výraznými benefitmi. Dá sa na ňu zvyknúť, dá sa organizovať tak, aby to bolo proste zvládnutelné a časom klesá, pretože získate skúsenosti.